Učenie začínam v mojom rozvrhu. Predmety, ktoré sa mám učiť na zajtra, sú vysvietené na červeno. Idem sa učiť matematiku, tak na ňu kliknem. Vyberiem si tému, ktorú berieme v škole. Napríklad riešenie lineárnych rovníc. Ak som nebol v škole, zobrazím si poznámky k tejto téme, aby som pochopil učivo. Spustím učenie, aby som si učivo precvičil a zapamätal. Príklady, ktoré neviem, mi ukážu postup, podľa ktorého sa ich naučím počítať. Keďže som náučnú úlohu nevedel vypočítať, dostanem podobnú, aby Smartbooks preverili, či už ovládam výpočet. Vstupné údaje novej úlohy i výsledok sú zmenené, preto ju naozaj musím vedieť vypočítať sám. V jednej téme je podľa zložitosti 6 až 60 úloh. Obsiahle témy sú rozdelené do viacerých častí. Keď sa celú tému naučím, Smartbooks ma odmení diamantom. Program si pamätá, s čím som mal problémy a nastaví hodnotu problémovosti osobitne pre každú úlohu. Vďaka umelej inteligencii dokáže tieto údaje spracovať a riadiť učenie tak, aby bolo čo najefektívnejšie. Úlohy, ktoré mi robili problémy, nájdem v problémových úlohách aj s mierou problémovosti. Problémovosť každej úlohy, ale i celej témy, je označená známkou od 1 do 5. Pri opakovaní pred písomkou mi potom stačí zopakovať si to, čo mi robilo problém. Na záver sa v rozvrhu objaví, čo som sa nové naučil, čo zopakoval, ako dlho mi to trvalo a aké som mal problémy. Predmet sa vysvieti na zeleno.